Futurum. A ja mi obrovskou silou v tejto chvíli predstaviť kapelu Niakara! Solo gitara! Martin Pavlíček! Pavlíček! Solo gitara číslo 2! Petr Volánka! Solo bas gitara číslo 1! Jeden a jedinečný Zdeněk Klub! A samozřejmě, co by si je za tu mašina za nami? Pája! Kuba, no jasně. A toto je náš najdražší priateľ federálny. Majo! Petrani! Ďakujem, priateľa! A sme sa krásne predstavili a viete, po predstavení už nasleduje iba jedna vec. Ďakujem krásne, boli ste skvelí, čaute! No dobre, tak ste nás presvedčili vašim neskutočným a neutichnúcim potleskom. My sa ešte vrátime a urobíme taký barbarský nájazd. Barbarské! Thank you.